Kristus voskrese! Drahí bratia a sestry na Slovensku, dovolte mi, aby som vám prečítal môj pastierský list, ktorým sa vám chcem takto prihovoriť. Milí bratia a sestry, na túto veľkú noc budeme všetci pamätať do konca života. Viem, je vám ťažko. Aj mne. Byť bez bohoslúžieb na Pásku. Celý svet je v šoku z pandémie koronavírusu. Celý svet je v karanténe. Naplňaná smútok, bezradnosť či strach. Ešte v januári sme tomuto neznámemu koronavírusu vo Wuhan v Číne nevenovali žiadnu pozornosť. Plánovali sme si na leto dovolenky, pripravovali rodinné oslavy a všetko sa zmenilo z večera do rána. Doslova. Z našich plánov neostalo nič. A Ježišovi učeníci mali pred jeho umučením svoje plány. Neverili, že by sa Ježiš po toľkých zázrakoch a uzdraveniach nechal dať dobrovoľne chytiť a ukrižovať. Trikrát im predpovedal svoje utrpenie, smrť aj svoje vzkriesenie. Nepochopili. Judáš ho zradil a v zúfalstve sa obesil. Peter ho zaprel a iba Ján z nich ostal pri jeho kríži. Ostatní od strachu utiekli a skrýli sa za zatvorenými dverami. Ale na tretí deň po jeho smrti sa stalo niečo nezvyčajné. Anjel sa zjavil ženám, ktoré išli skoro ráno k hrobu pomazať mŕtve Ježišovo telo a hrob našli prázdny a povedal im: neľakajte sa. Hľadáte Ježiša Nazareckého, ktorý bol ukrižovaný, vstál z mŕtvych, niet ho tu. A na inom mieste sa píše, večer, v ten istý deň, prvý deň v týždni, keď boli učeníci zo strachu pred Židmi zhromaždení za zatvorenými dverami, prišiel Ježiš, stal si doprostred a povedal im: pokoj vám. Ako to povedal, ukázal im ruky a bok. Učeníci sa zaradovali, keď videli Pána, a znova im povedal: pokoj vám. Ako mňa poslal Otec, aj ja posielam vás. Aj my sa podobáme na Ježišových učeníkov. Vzkriesený Kristus nám dnes ustráchaným z každodenných narastajúcich počtov nakazených a mŕtvych na koronavírus prináša radosť a pokoj. V čase tejto krízy nás zbavuje strachu. Je to jeho dar, ktorý nám môže pomôcť prežiť. Prežiť ako ľudia. Keď by sme sa po tejto skúsenosti koronavírusu pozerali na život inak. Život nie je v našich rukách. Svätý otec František 27. marca pri primoriadnom požehnaní Urbi et Orbi v Ríme povedal: uvedomili sme si, že sa nachádzame na tej istej loďke, všetci krehkí a dezorientovaní. No na druhej strane aj dôležitý a nevyhnutný. Všetci povolaní veslovať spoločne. Všetci odkázaní navzájom sa posilňovať. Milí bratia a sestry, ak sme uverili tejto radosnej zvesti v toto veľkonočné ráno, že Kristus za nás zomrel a vstal z mŕtvych, nemôžeme viac zostať za zatvorenými dverami nášho egoizmu a v zajati nášho strachu a smútku. On nám hovorí: neľakajte sa, a rovnako: pokoj vám. Kristovo vzkriesenie má moc zmeniť náš život a povoláva nás zo smrti do života. Povoláva nás milovať. To je sila a tajomstvo kresťanstva. Aj keď momentálne nemôžeme ísť do chrámu na bohoslužby, sledujte nás, či svojich biskupov, kňazov cez kamery vo svojich chrámoch. Nebojte sa. Verte, že raz opäť budete môcť chodiť na bohoslužby. Tešte sa, že môžete byť spolu vo svojich rodinách. A vy, ktorí ste sami alebo opustení, pamätajte, že nie ste sami. Že aj vy patrite do našej cirkvi, bratov a sestier, a ste v mojich modlitbách.
Odvahu, nestrácajte nádej. Aj táto pandémia raz skončí. A na túto veľkú noc budeme všetci pamätať. Teda radujte sa, nebojte sa. To vám píšem ja, biskup z Parmy. Som s vami a modlím sa za vás. Prajem vám požehnané sviatky Kristovho vzkriesenia. V vašich srdciach bola radosť a pokoj. To je dar nášho vzkrieseného Krista. Christos vzkriese. Blahoslovenie Hospode na vás, toho blahodátiu, čo ľudíko ľúbiem, v sedení prísno i vo výky výkov. Amen.